toto je čo? To sme mohli robiť pilatesa alebo spať. Tomás, máš už prvú časť? Tomás, zobud sa, na čo myslíš? Čo ti je, kamoš? Čau, chalani. Ako? Ahoj. Ahoj. Čau. Čo, máte problémy s tou prácou na etiku? Tak ja vám teda pomôžem. To bude fajn. Môžeš mi podať tú knihu, čo je tam na tej stoličke? Teo ti zašpinil ruky maslom, alebo čo? No jasné, No vôbec. tak, podáš mi to. Ďakujem. Tak čo na to hovoríš? Páči sa ti to? Či sa mi to páči, veď je to super. Si perfektný. Miguel? A kde si? Čakal som na teba. Jasné, videla som, ako na mňa čakáš. A ty, je mi z teba zlé. Si chudera, presne ako tvoja Počuj, mama. Selina. Radšej budem chudera, ako debil, ty tučné prasa. Počúvaj na hlúpania. Selina. Tak Selina. dosť, buď ticho. Odporná krava. Selina. Šibe ti? Myslíš, že som sprostá? Veď vidím, že tá krava s tebou koketuje. Roberta je moja kamarátka. Veď aj ty máš kamošky, no nie? Keby bola ako moje kamarátky, nebol by problém. Radšej uprednostním Robertu, ktorá je priamejšia, než Miu, ktorá je falošná ako silikón. Prosím ťa, prestaň žiarliť. Nebaví ma to. Veľmi by som ťa chcela spoznať, mami. Čo ti je, Selina? Čo sa deje? Videla som tú kravu Robertu, ako flirtuje s Miguelom. Čo? Ako to vážne? No tak hneď mi to vysvetli. Boli v jedálni a ona ho objímala, boskávala ho na tvár a... A čo? A najhoršie je, že Miguel sa jej zastáva. Hovorí, že je jeho kamarátka. Nenávidím ju. To je blbec. No ale možno to má nejaký dôvod. Pretože nechce sa mi veriť, že by Miguel len tak koketoval s tou nafúkanou Robertou priamo v jedálni, pred všetkými. Ale ona miluje, keď je stredobodom pozornosti. To áno. No neviem, ale možno to predsa len trochu preháňaš, Selina. Nemôžeš mu predsa vyberať kamarátky. Nechaj ho trochu dýchať. To isté mi povedal aj Miguel. Vidíš, musíš ho nechať trochu dýchať. Dať mu slobodu, dať mu trocha priestoru. Ale tá krava mi lezie na nervy. Nenávidím ju. Roberta je taká istá. No Nebojí sa ničoho. Presne. Ja si myslím, že by si mala byť viac istá sebou. Čo ja viem, viac si vážiť samu seba. Ale to ja neviem. To neviem. Ale vieš, Selina, viem, že sa ti Miguel veľmi páči a povedala si mi to už veľakrát. My ženy sa vždy najprv zahľadíme do výzoru. Ale neskôr sú oveľa dôležitejšie city. Na tom stojí celý vzťah, Selina. Myslíš? Jasné. Kamuška, prepáč, že ti to teraz hovorím. Ale ak sa nespamätáš, stratíš ho. Nie. Prosím vás, pomôžte nám. Čo sa deje? Trápime sa s tým už hodiny a ničomu nerozumieme. Naozaj, pozrite sa. Stačí mať trpezlivosť. No tak čo sa deje? Ste v poriadku? Takže tu to začína, tak potom neviem. Je treba... Teda... Že... Slečna Pardová, ste v poriadku? Tak teda... Takže, čo je to, s čím máte najväčší problém? Čo? Sú to idealisti? Neviem. Čo je? To by hádam stačilo, nie? Roberta! Počujte, slečna Pardová, čo je to s vami?
Čo Áno, si čo to je to s dovoľujete? Ja? Vy. Ale... Čo je s tebou? Je Dala to mi facku. tak, videli ste to, nie? Všetci ste to videli. Teda, Neskutočné. Niečo sa vás pýtam. Čo vám je? Čo s vami je? Odpovedzte. prosím vás, prepáčte, prosím. Mám prepáčiť? Odpustite mi, prosím, prepáčte. Pochopte ma, som veľmi vystresovaná. Práve mi skončili moje dni. Prosím, počkajte. Prosím vás, prosím. Už môžete odísť. Viem, že ste gentleman a že máte ma veľmi veľa práce. posadíte, udriete a potom ma vyhadzujete. Dostala som super nápad No to na je tú ale prácu. generácia. Naozaj som to nevedela Hrozné. vyriešiť, ale už viem. Porozprávam sa s vašimi profesormi. Áno, prepáčte, Ale prosím. pán profesor, no tak čo to s tebou je? Prestaň, sadni si. Nerob zo mňa hlúpaňu, čo ti sadlo na nos? Poď sem. Toto. To je sila. To je sila. Naspäť. Teda. Ja som Jose Luchánová a ty, ako sa máš, dobre? Zle, lebo som strašne hladný. Veď už ti dáme niečo na jedenie, ale... Keď si hladný, aj rozprávaš, čo? No tak, daj mu rýchlo najesť. Najprv ho musíme odtiaľto dostať. To nebude ľahké, nie je neviditeľný. A už mám pokrk písania tejto blbej práce z etiky. Už nevládzem. No tak ukludni sa, veď už pomaly končíš. Nekončím. Ešte mi chýbajú 3 obsahy. No tak, chlapci. Prečo si nejdete radšej trochu odpočinúť? Ja tu zostanem s Tomím, dokončíme to, hodíme to do počítača. Ja? Pomôžeš mi? Ja už teda pôjdem. Máš to u mňa, brácho. Áno, áno. Tak vám tu nechám laptop a ostatné poznámky, dobre? Môj idol. A nezamastite mi prosím klávesnicu, ďakujem. Ďakujem, že si ma neprezradil Diegovi. Myslím si, že by sme s tým nemali pokračovať, kým sa neporozprávaš s Diegom. Čo? Chceš, aby som mu povedala, zalúbila som sa do tvojho najlepšieho kamaráta. Viem, že máš teraz problémy s otcom a mohlo by sa ťa to dotknúť o to viac. Toto mu mám povedať? Nie. Dobre, máš úplnú pravdu, ale... Nie, Viko. Čo budeme teda robiť? Pozri sa, Diego má predsa rád dievčatá. Prestanem ho baviť a pošle ma do keľu, okej? Ale už sa o tom viac nebavme. Čo keby sme robili niečo Nie, Viko. zaujímavejšie? Roberta, toto bolo to najväčšie, čo som našla, ale myslím, že si to všetci všimli. Dobre, teraz musíme vymyslieť, ako tam toho chlapca strčíme. Tak to teda fakt netuším. Daj to sem. Nech tam vlezie. Dobre. Chlapče, haló? Pani, Au! Kde ho uložíme? neviem, teraz ho odnesiem preč. Uvidím, čo bude potom. Tak napni svaly. Teraz poďme. Ty vezmi toto. Dobre. Dovidenia. Au! Wow! Ako dobre nám dopadla tá práca z etiky, však? Hej, Wow! Ako dobre, že ti teraz veci vychádzajú super, že? Poďme